Kým v školstve počúvame o nedostatku peňazí, niekde sú bežné odmeny v tisícoch, a to aj ihneď po nástupe do zamestnania. Zaujímavé dáta zverejnila Slovenská komora učiteľov, ktoré získala prostredníctvom infozákona. V Národnom inštitúte vzdelávania a mládeže niekoľko vedúcich zamestnancov malo podľa komory učiteľov odmeny vyššie, než je obvyklé. Niekedy vraj dosahovali základný plat ministra. Táto inštitúcia sa voči tvrdeniam ohradila. Tlačová konferencia o platoch a najmä odmenách niektorých vedúcich zamestnancov NIVAM pôsobila na učiteľov ako studená sprcha. Keď si predstavíme, že učiteľ dostane smiešných pár 100 eur raz ročne, tak tuto sa bavíme, že tu mesačne niekto dostane len tak 1000-1500, dokonca niektoré mesiaci až 5000 eur. Aj ľudia ako proste sekretárka alebo teda nejaká vedúca ekonomického úseku, to nie sú tí, ktorí... Len tí, ktorí zodpovedajú za nejaké najvýznamnejšie reformy. Istá skupina tu zarába okolo 5000 eur priemerne mesačne za posledný rok. Čo je zaujímavé, tak na vrchole tej platovej pyramídy nie je riaditeľ. Slovenská komora učiteľov žiada upratať v organizácii, ktorá má na starosti napríklad testovanie deviatakov alebo veľkú kurikulárnu reformu. Len na odmeny za ten posledný rok išlo nejakých 370 tisíc eur. Ale to sa bavíme len o tých vedúcich zamestnancov. Áno? Komora navyše menovala viaceré podľa nich neúspešné kroky organizácie, napríklad výrazný pokles atestácií. NIVAM naopak hovorí o nepodloženej kritike a reaguje, že platy sú stanovené v zmysle zákona. Aktuálna priemerná výška platu vedúceho zamestnanca je 2870 eur. Výška platov je v rámci vysokých manažerských pozícií v Slovenskej republike bežná. Pre porovnanie zistili aj odmeny v rámci dvoch ďalších inštitúcií, kde ale na podobnú situáciu nenarazili. Odmeny boli poskytnuté okrem iného za mimoriadne náročné pracovné úlohy pri zlučovaní piatich rezortných organizácií a zabezpečení úloh tak, aby nedošlo k ohrozeniu kurikulárnej a inkluzívnej reformy. Napríklad bývalá štátna tajomníčka vlastne hneď ako nastúpila, dostala lukratívnu odmenu v tisícoch eur, čo je tiež pre nás veľmi zvláštne. Bývalá štátna tajomníčka Svetlana Sýtová telefón nezdvíhala, odpísala, že boli odprezentované nepravdivé informácie a že zarába toľko, čo jej predchodkyňa, pričom má o ďalšiu organizáciu na starosti navyše. Dvojtisícovú odmenu v hrubom ale potvrdila. Odmeny mi boli poskytnuté v krízovom manažmente z dôvodu množstva nadčasov a práce počas víkendov. Pani bývalá štátna tajomníčka prešla, to iste viete, do NIVAMu práve a mala časy celý školský rok robiť svoju kampaň politickú do Národnej rady. Ministerstvo školstva odpovedalo, že pripravuje programové vyhlásenie a plánuje rokovanie so všetkými organizáciami vrátane Slovenskej komory učiteľov aj NIVAM. Vyžiadali sa jej informácie o platoch a odmenách vedúcich zamestnancov na ministerstve školstva. Tie ale zatiaľ nedostali. Barbora Jánošová, Televízia JOJ.